Takže čau, moje meno je Mike Videos a vítam ťa pri mojom ďalšom videu s názvom 17 randomných otázok tag. Pustme sa na to! Ako si prišiel na svoje YouTubeové meno? Na moje YouTubeové meno som narazil veľmi zvláštnou formou jedného dňa, keď som sedel pred počítačom, teda na pláži. Som tak rozmýšľal a rozmýšľala som, ako zarobiť, ale nie. A rozmýšľala som, čo bude moje meno. Keďže sa volám Michal, tak som si dal, že Mike, čo je anglicky, a dal som si tam, že Videos. A vtedy vznikla tá krása. Aké kreatívne, čo? Keby si mohol zmeniť meno, aké by bolo a prečo? Kebyže si môžem zmeniť meno, tak zmením určite na Dmitri Okolojov, pretože je ruské a každý pozná, že Rusovia sú mafiáni. Takže by som prišiel Dmitri Okolojov a ruská mafia. Keby si sa mohol vrátiť v čase a dať svojmu mladšiemu ja radu, aká by bola? Kebyže sa môžem vrátiť v čase a dať svojmu mladšiemu ja radu, tak by som určite dal radu nahrávaj skôr. Keďže na YouTube pôsobím už 3 roky, alebo že videá mám len týždeň, ale 3 roky pozerám youtuberov a aj som sa popravde snažil natáčať tie videá, ale tie videá vypadali asi takto. A teraz som sa rozhodol, že aj keď vypadajú tieto videá takto, tak ich na YouTube nechám. Aký si bol starý, keď si sa naučil robiť bublinu zo žuvačiek? No ja neviem ani doteraz. Čo si chcel byť, keď si bol mladý? Keď som bol malý, každý chcel byť smetiarom, policajtom, chirurgom, ale ja som chcel byť režisérom. Áno, režisérom. Čo si objednáš v Starbuckse? Tak, keďže v Starbuckse trávim minimál času, keďže na Slovensku ani není, tak asi čaj? Nepijem kávu. Kedy si sa najviac smial? Tak asi keď prišla učiteľka do triedy a prdla si. Potom som zistil, že som to bol ja. Keby si mohol hrať na hudobnom nástroji, aký by to bol? Určite triangel. Viete, je orchester a zrazu. Čo je tvoja obľúbená vec, čo máš rád, keď si naštvaný? Keď som naštvaný, tak rád mlátim veci. Čo je tvoj obľúbený film? Tak, keďže ich je viac, tak niečo, kde sa veľa strieľa a takýchto blbostí. Aké je jedno jedlo, bez ktorého nevieš žiť? Rožok. Čo je tvoj obľúbený dezert? Ak myslíte dezert tento, tak Sahara. Ak myslíte dezert tento, tak sa to volá, že ovocná fantázia. Ale to určite nepoznáte, to máme len my v našom rodnom meste. Hrdý Slovák. Aká je tvoja obľúbená ingrediencia na pizzu? Keďže si väčšinou doprajem šunkovú, tak asi šunka. Chcel by si mať superschopnosť čítania myslí alebo superschopnosť byť neviditeľný? Tak kebyže čítam každému myšlienky, tak mu poviem, že hej ty, zahráme si hru? Ak uhádnem, na čo myslíš, dám mi 5 eur. Ja uhádnem, na čo myslí, dostanem 5 eur. A kebyže som neviditeľný, tak to by bola sranda. Čo si robil, keď si mal naposledy narodeniny? Keď som mal naposledy narodeniny, tak som sa z toho radoval, že mám narodeniny a potom som vedel toto. Keby si bol Pokémon, ako by si sa volal a ako by si vyzeral? Tak, vyzeral by som ako stonožka s 2 hlavami, ktoré chrlia oheň a miesto nôh majú ruky, pretože ruky sú ruky a miesto chvosta by som mal rožok. A volal by som sa Rožko Tritataurus. A posledná otázka. Prečo si ty? No, preto som ja, pretože on je on a ona je ona. My. Tak, ďakujem, že ste si pozreli toto videjko. Ak sa videjko páčilo, dajte like, koment, zdieľajte a odber. Čau.